Tomáško na našej klinike podstúpil intenzívnu dvojtýždňovú neurorehabilitačnú liečbu, ktorá obsahovala denne 3 až 4-hodinové cvičenie. Na konci dvojtýždňovej liečby sme realizovali výstupné vyšetrenie. Zhodnotili sme výstupné parametre aj z jednotlivých robotických prístrojov. Zistili sme pritom zlepšený aktívny rozsah pohybu v bedrových kĺboch, lepšiu pasívnu hybnosť v kĺboch končatín, ďalej došlo k zlepšeniu pohyblivosti horných končatín, k zvýšeniu sebestačnosti, a to napríklad pri presunoch z vozíka na posteľ a späť. Z dôvodu udržania dosiahnutých pohybových schopností, prípadne vylepšenia ďalších funkcií, odporúčam opakovanie neurorehabilitačnej liečby 2 až 3 krát do roka. S Tomáškom cvičíme v podstate od narodenia. A tak pol roka mal, áno, keď sme začali. On má detskú mozgovú obrnu. Predčasne narodení, nedokysličený mozog. Tým pádom sa toto stalo. Teda po pobyte sme videli viditeľné rozdiely, ako on ukazuje v tej pravej ruke, lebo ho dostríznili na tom prístroji Miro, aby pravou, takže tá pravá ruka. Spevnila mu panva, aj chrbát, nohy sa mu nemali také napnuté, tie sa mu pekne pouvoľňovali a aj tie kroky robil úplne, že mega pekne. Aj viacej vládal, takže fakt to tam bolo viditeľné. Mne sa dnes výborne cítilo, celý deň som sa tešil, že sem konečne prídem, hlavne sa mi páči lokomat.